Oh. Stano, będziesz bawić konie. Kto prehral? Nie, ešte súboj, musí byť 3 sekundy na chrbate. Dobrý deň. Thanos Mars na ňo, príď to rebel! Rebel, veľký rebel, víťaj ho. Rebelia v tomto chlapcovi. Co? Sama rebelia. Hoď sa na ňo starou, dávaj. Odkopni mu nohy. Odkopni mu desku, dávaj. Starovej sa, dávaj. Tak go tľapkajú po chrbte, vidíte? Marek. Priatelia. 3, 2, 1, fight! Oh. Marek! Marek. Stano! Počkaj, ťapka. To by som ti nenechal. Sorry. Čo? Rebel je proste rebel. Víte, rebel je rebel. Rebel, čo 3, to bude? 2, 1, Marek! Oh. Vidíte, fristi, to je proste dávať. To je proste rebel, Marek rebel. Ah, Marek. Stano, daj! A Marek! Však, Nerob chlapci, stúpaj diváci! co to je na piču? Marek je rebel. No, poď, koniec. Marek sa vzdáva. A ešte nie. Nezdáva sa, to je rebel, víte. Ňom je rebelia. Marek je rebel. Lebo ja som ešte raz to nevedel. Thanos Mars, môžem ti pomôcť? 0-0. Tretie kolo zatiaľ. Marek, to je rebel. Užívaj, tu napísal. 10. Ktorý ti rýchlo, už mi tu mrzne ruka. Idem. Marek, chce už hrať. A Marek je rebel. A koniec! Myslím, Thanos sa vzdal. No jasne. Myslím, čo chcel. A to je vyťah. Marek sa vzdal. A teraz ešte Maťo. Bitka. Marek je rebel.